Čau, dalšího videa tohoto kanálu. Dneska vám ukážeme challenge pesničky. Budeme hrát Happy Birthday to You. To budeme hrát, povím vám. Takže najprv hrajeme Happy Birthday, ale jinak. Dětsky. Happy Birthday to You. Happy Birthday to You. Happy Birthday. Ještě raz. Happy Birthday to You. Happy birthday to you. Happy birthday. Ještě raz. Happy birthday to you. Babka dětkom pluju. Film pozeraju ju. Čo trafí to ju. Čaute. Takže vlastně já vám hovorím čaute. Teraz vám zapívám. Mama mi dala korunu. Možná mě to snad je. Mama mi dala korunu, že mám koupit rybu. Já jsem město ryby, rybí koupil vele rybu. Čo robí ryba? Chlostíkom kývá. Prečo? Prečo? Pretože je ryba, ryba. Mama mi dala korunu, že mám koupit rybu. Já jsem město ryby, rybí koupil vele rybu. Čo robí ryba? Chlostíkom kývá. Prečo? Prečo? Pretože je ryba, ryba, mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby, ryby kúpil veľa rybu. Čo robí ryba? Hej! To kotíkom kýva, hej! Prečo? Prečo? Pretože je ryba, ryba, mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Dobre. To vám zaspievam pesničku. No tak, ktorý ju možno poznáte. Je to detská, 10 zelených fľašiek vysia na stene. 10 zelených fľašiek vysia na stene, keď jedna z týchto fľašiek len náhodou spadne. Koľko zelených fľašiek vysí na stene? 9 zelených fľašiek vysí na stene. 9 zelených fľašiek vysí na stene, a jedna z týchto fľašiek len náhodou spadne. Koľko zelených fľašiek vysí na stene? Koľko? 8! 8 zelených fľašiek vysí na stene. 8 zelených fľašiek vysí na stene. A jedna z týchto fľašiek len náhodou spadne. Koľko zelených fľašiek vysí na stene? Boli to 3 pesničky, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like. A v červenej tabulke dáte odber, píše tam prihlásiť sa na odber a dáte ten odber. Takže čaute! Čaute! Čaute!